Ahojte, vítajte pri ďalšom videu. Dnes mám pre vás pripravených 10 tipov, ktoré využijete hlavne vtedy, keď budete s vašimi dronmi cestovať. V prvom rade je najdôležitejšie si uvedomiť, že či do tej destinácie, do tej krajiny, kde sa chystáte, či si toho drona vôbec má zmysel tam so sebou brať. Preto je veľmi dôležité si naštudovať zákony v tej krajine, prípadne si zistiť, či predtým nepotrebujete vybaviť nejaké povolenia alebo registráciu toho drona v danej krajine, kam cestujete, aby sa vám nestalo napríklad, že vám ho zhabú rovno na letisku. Na toto je veľmi dobrá stránka napríklad uavcoach.com, kde si môžete pozrieť, aké sú rôzne pravidlá v rôznych krajinách, ale nespoliehal by som sa iba na ňo, ale určite by som si našiel aj konkrétne stránku povedzme nejakého ekvivalentu dopravného úradu v tej destinácii, aby ste si overili, či sa tam náhodou medzičasom nejakým spôsobom zákony nezmenili. Takže určite pred samotnou cestou je veľmi dôležité si zistiť, či vôbec ten dron má zmysel so sebou brať. Ďalších pár tipov sa týka hlavne cestovania lietadlom a preto je aj veľmi dôležité ešte pred samotným letom, pred odchodom si overiť u leteckej spoločnosti, s ktorou budete letieť, aké majú podmienky pre prepravu dronov. Všetky batérie musia ísť vždy do kabíny, avšak niektoré spoločnosti majú odlišné podmienky, čo sa týka samotných dronov. Niektoré spoločnosti to vôbec nemajú nejakým spôsobom regulované, niektoré zase vyžadujú, že dron samotný potrebujete mať so sebou v kabíne, niektoré ich zase v kabíne nedovolujú, takže ho musíte dať do veľkého kufra, do podpalubia. Čiže toto je určite veľmi dobré si zistiť vopred, aby ste potom predišli zbytočnému nejakému prebalovaniu batožiny priamo na letisku. S týmto súvisí aj fakt, že je dobré mať ten svoj dron v nejakom obale na to určenom, čiže minimálne čo sa týka povedzme Mavicov alebo Sparkov, tak tie majú sami o sebe nejakú krabičku, v ktorej ste ich kúpili. Takže určite je vhodné ich brať práve v tomto originálnom obale. Nie len tak pohodené, lebo aj s tým môžu mať niektoré letecké spoločnosti problém. No ako som spomínal batérie, že musia ísť s vami do kabíny v príručnej batožine, tak mnohé letecké spoločnosti majú aj pravidlá o tom, či môžu byť tieto baterky nabité alebo vybité. Takou častou zásadou je to, že nemôžete zbrať so sebou úplne nabité baterky na 100%, preto je vždy dobré mať ich pred letom vybité buď na to skladovacie napätie okolo tých 50%, alebo v úplne ideálnom prípade vybité zhruba na nejakých 25%. Vtedy máte tiež istotu, že nejaký securityák nebude robiť zbytočne múdreho a bez problémov vás pustí. A keď chcete mať úplnú istotu, že vám nebudú robiť žiadne problémy, môžete si tieto baterky zabaliť do takéhoto protipožiarného ochranného obalu na litiové batérie, ktorý teda aj väčšina z nich má na sebe uvedené nejaké informácie o tom, že to spĺňa nejaké bezpečnostné podmienky, že je to len v podstate, že batérie sú schválené len na prepravu v kabíne. Ako už sa mi stalo v minulosti, že na jednom letisku trvali na tom, že baterky musia ísť do podpalubia, čo je úplná blbosť, lebo tam ich nemáte v podstate pod kontrolou v prípade, že by došlo k požiaru. Takže určite baterky vždy len do kabíny, ideálne v ochrannom bagu a vybité. No, v súvislosti s týmito bezpečnostnými kontrolami veľmi často sa stáva, že pokiaľ títo securityáci uvidia, že máte drona, máte baterky, tak vás môžu často teda odsunúť na bok na nejakú dôkladnejšiu kontrolu, tak preto je vždy dobré na to letisko prísť skôr, aby ste potom zbytočne nestresovali, že sa nedostanete včas na gate a aby ste mali čas to aj teda tým bezpečnostným zložkám vysvetliť, že sú to baterky do drona, sú vybité, sú v ochrannom obale, aby ste v podstate si ušetrili aj čas, aj nervy. Takže keď absolvujete všetky tieto procedúry na letisku, už sa dostanete teda do svojej destinácie, tak je hlavne veľmi dôležité pamätať na tie zásady bezpečného lietania, ako sme si hovorili v poslednom videu. Čiže určite nezanedbávať kalibráciu kompasu, počkať na home point, mať nabité baterky, nezabudnúť SD kartu a všetky tieto veci, ktoré sme si hovorili. Je to také isté lietanie, ako keď lietate doma, s tým rozdielom, že pokiaľ ste si teda niečo zabudli, tak už sa tak ľahko domov preto nevrátite.
Ďalší tip súvisí s miestami, kde budete v danej destinácii lietať. Treba mať na pamäti, že aj v zahraničí sa môžu nachádzať nejaké objekty alebo oblasti, kde je lietanie zakázané. Takže určite treba lietať s rozumom, používať hlavu, lebo myslím si, že nestojí to nikomu za nejaké opletačky so zahraničnými policajtami a že by vám prípadne zhábali celý dron alebo minimálne v tom lepšom prípade by vám nechali len vymazať ten natočený záznam. No ako som spomínal nabíjanie, že teda určite je dobre myslieť aj na to, tak s tým súvisí aj tip číslo 8 a to je, pokiaľ idete do zahraničia, kde majú povedzme iné zásuvky, tak určite myslieť na to vopred a nezabudnúť si správny adaptér, lebo darmo si teda zoberiete nabíjačku, keď ju nebudete mať do čoho pichnúť. Posledné dva tipy sú skôr orientované už na to samotné točenie v zahraničí. Pokiaľ teda väčšina z vás si myslí, že bude cestovať s tým dronom niekde, buď k moru alebo na hory, tak určite je vhodné pribaliť si aj ND filtre. Toto je napríklad sada Polar Pro ND filtrov na Mavic 2. ND filtre sa používajú práve kvôli tomu, že pokiaľ povedzme v lete máte strašne veľa slnka, na horách takisto od snehu sa svetlo odráža. V podstate tým, že hodíte ten ND filter na drona, tak získate tým možnosť stále mať rýchlosť uzavierky nastavenú, akú chcete vy, a tým pádom máte v podstate pod kontrolou stále tú samotnú expozíciu. Týmto tipom, čo sa týka samotného točenia s dronom, sa budeme venovať čoskoro v ďalšom pripravenom videu, ale určite som si neodpustil zahrnúť do tejto výbavy na dovolenku aj tieto ND filtre. No a posledným tipom je typ tiež z kategórie už čo sa týka samotného točenia alebo fotenia. Vždy je teda vhodné, už keď ste v nejakej peknej destinácii, si radšej privstať a ísť si urobiť pár záberov počas tej zlatej hodinky, buď teda ráno počas východu slnka, prípadne večer počas západu, lebo platia také isté nejaké základné zásady, ako aj pri fotografovaní bežnom, aj pri točení. Kedy teda samotnú fotku alebo video robí hlavne dobré svetlo a to svetlo je teda najlepšie počas východu a západu slnka, takže už pokiaľ ste na nejakom peknom mieste, tak určite odporúčam, ráno si privstaňte a verte mi, že bude to stáť za to. Takže toto bolo takých rýchlych 10 tipov pre cestovanie s vašimi dronmi. Ja verím tomu, že vám pri prípravách na dovolenku pomôžu, že na nič nezabudnete, že si overíte, či vôbec do tej krajiny, kam sa chystáte, má vôbec zmysel toho drona so sebou brať. A ak áno, tak verím, že vám to pomôže k tomu, aby ste si to tam užili a priniesli si so sebou naspäť nejaké krásne zábery. Pokiaľ máte nejaký nápad alebo vás niečo zaujíma o dronoch, o čom som ešte aj v predošlých videách alebo v tomto nehovoril, tak budem veľmi rád, keď mi to napíšete dole do komentáru a aby som aj ja vedel, že čo vás zaujíma a čo mám pre vás pripraviť na budúce. Takže toľko odo mňa na dnes. Ďakujem pekne, že ste si pozreli aj toto video a teším sa na vás pri ďalšom. Ahojte.